Aj keď táto milá komfortná funkcia určite nie je žiadnou novinkou, BMW bolo jedným z prvých, ak nie vôbec prvým výrobcom, ktoré ponúkli ľuďom takúto krásnu a jednoduchú vec. Bez toho, aby ste museli položiť tašky na špinavú zem, otvoríte si nielen kufor, ale po dotknutí sa kľúčky aj samotné auto. BMW E60 predošlej generácie Radu 5 určite nebolo zlým autom, ale BMW typ F10 a F11 je úplne iná liga. Nielen čo sa týka dizajnu, ale aj technológií, možností, bezpečnosti, aktívnych prvkov, výbavy pre vodiča a podporné systémy. To všetko robí z tohto auto mimoriadnu jedinečnú ponuku. Dokonca takú, že je to už niekoľko rokov najúspešnejšie biznis auto na svete. Doteraz sa po 4 rokoch podarilo predať už 1 000 000 kusov. Väčšina z nich pravdepodobne boli sedany a my po 3 kusoch BMW 535i, M550 diesel a božská M5 prinášame test Touringu. Máme k dispozícii na vyskúšanie faceliftovaný model, ktorý spoznáte podľa drobností, ako sú integrované smerovky v spätných zrkadlách, nová štruktúra predných svetiel, ktoré už v základe pre všetky verzie prinášajú xenonové výbojky a za príplatok môžete získať, tak ako na našom kúsku, adaptívne LED lampy, ktoré svietia úžasne aj s kombináciou aktívnych diaľkových svetiel. Mimochodom, LED-kové môžete mať aj hmlovky a všetky motory pod kapotou tohto auta už spĺňajú normu Euro 6. Ja len podotknem, že k dispozícii sú 4 benzínové a až 6 naftových verzií. Komu by toto všetko bolo málo, k dispozícii je ešte aj verzia Active Hybrid. Verzia Touring prináša v základnom stave 560 litrový kufor. Po sklopení zadných sedadiel, ktoré sa sklápajú mimochodom veľmi jednoducho, je objem kufra až 1670 litrov. Typický rodinný kombík. Auto, ktoré ponúkne naozaj všetko, čo by ste si mohli želať. My konkrétne máme k dispozícii druhú najvýkonnejšiu dieselovú verziu po M550 diesel. Toto je P35D Touring v X-Drive. Základné parametre motora sú 230 kW, čo je 313 koní pri 4400 otáčkach a až 630 Nm rozsahu od 1500 po 4000 otáčok. Toto auto ťahá ako vlak. Z 0 na 100 za len 5,3 sekundy, veď to nezvládne hockorý hot hatch. A toto auto sa športovo ani len trošičku netvári. Má 17-palcové balónové disky v základnej výbave v tomto prípade. Maximálka obmedzená na 250 km za hodinu. Čo viac si môžete želať? Výrobca tvrdí, že to auto by mohlo chodiť za približne 6,2 litra na 100 km. Realita je trošičku iná. Nám sa na našej testovacej trase ustálila ručička na palivomery alebo na bordkompjútri na 8 litroch. Celkom v pohode na takéto parametre. Čo poviete? Hmotnosť 1950 kg. Samozrejme, nemôže to byť ľahké auto, pretože vôbec nie je malé. Má bez 10 cm 5 metrov. A rázvor náprav najväčší v kategórii 3 metre, ktorý ponúka priestor aj ľuďom na zadných sedadlách. Naozaj sa teším na jazdu s týmto kúskom. No a procedúra začína ako pilot v lietadle. Naštartovať gombíkom, áno. Neznášam systém start-stop, takže ho nemusím deaktivovať. Vždy treba dať dole rukou tú elektronickú ručnú brzdu. Aj keď auto má funkciu takú, že keď sa zaradí R-ko alebo D-čko a začneš tlačiť do plynu, tak ona sa aj tak odomkne sama, ale chvíľučku dlhšie to trvá. Čiže ty v zásade musíš urobiť 5 krokov na to, aby som s autom v tej konfigurácii, ako chcem, odišiel. Keď do toho ešte zarátam, že zapnúť si rádio, prípadne nastaviť klímu, chce ešte s väžou potvrdiť, že či môžeš opustiť parkovisko. Kde sú tie časy, vieš, keď si nastúpil do auta, buchol si dverami, povedzme si zapol pásy, lebo vieš, kedysi v 80 rokoch to snáď používal každý štvrtý vodič, tak nie je nejako teplo. To možno preto, lebo som celý taký nažhavený. Lebo asi to není žiadnym tajomstvom, ale ja milujem BMW Radu 5, ale F10. A tak všeobecne ty miluješ BMW. Tak... Ale to nie je celkom tak, akože som ochotný si do nich aj kopnúť a buchnúť, keď urobia nejakú hovadinu, ale pravda je, že oni tých hovadín veľa nerobia. To sú auta, ktorým nerozumiem celkom, ale ja nemusím rozumieť všetkému, ktoré v tom portfóliu pre mňa nedávajú zmysel a
Ani ich nemám chuť vyskúšať si, ako je napríklad 5 Gran Turismo, lebo to je auto, na ktorom som sa párkrát viezol, to je tak nedotáčavé BMW, že to som nezažil. Ale 5 Sedan a 5 Touring, tak to sú mašiny. Keď sme mali prvý test pred asi 3 rokmi na BMW P35i, boli sme s ním ešte na Babe, možno si spomenieš, tam jazdí slalom, prosto vôbec nie je taká správna disciplína pre takéto veľké, ťažké auto, ale to auto tam dosiahlo úžasné časy, výborne sa na ňom jazdilo napriek tej hmotnosti a tým rozmerom. A ja som sa tak zamiloval, že som vtedy opäť bol schopný, alebo teda ochotný tvrdiť, že to je najlepšie auto na svete. Každodenné jazdenie nepochybne. Tak mohli by so mnou takí ľudia konfrontovať vec, že prosto oni už majú radšej SUVčka, vieš, alebo ja neviem. Áno, ale to už je vec osobného vkusu, ale keď sa na to zameriaš čisto do praktického hľadiska, že z bodu A do bodu B, čo viac by si potreboval? Toto je navyše štvorkolka, takže v zime nepotrebuješ nejakú ozrutú veľkú a stačí ti stále toto isté auto? No áno, presne o tom to je. Ten BMW Radu 5 je komfortom na úrovni zhruba 2 generácie starej sedmičky. Priestorom vnútri deto. Technológiami ani nehovorím, to je úplne na vrchole, na strope. Ja nevravím, že nikto iný tam nikto blízko nie je, ale to sa človeku ani nemohlo snívať pred nejakými možno 10 rokmi, alebo možno pred 5. Čo všetko v týchto autách dnes už môže byť. Prúženie je tu aj použité vlastne v kombinácii s aktívnymi tlmičmi, vzduchové dodržiavanie automatickej výšky zadnej nápravy podľa zaťaženia. Pre kombík ešte lepšia funkcia, ale má to aj sedan. Auto má mnoho funkcií, aj interiér vyzerá dosť podobne ako v sedmičke. Má rozmery 5-ky, neskutočnú eleganciu, prosto ja toto auto doslova zbožňujem, lebo pre mňa, či sa týka do práce, na výlety, na reprezentovanie, ale zároveň to nie je až tak nespratné ako tá sedmička, pre ktorú mnohí musia možno prerobiť garáž, vieš, aby ju tam strčili. Ale jednu vec som si všimol, hneď si sa rozbehol, je to ukrutne dobre izolované auto. Ideme nejakých 110. No. To ti hneď aj páni povedia. Áno. Geodeti, že teda koľko reálne ideš. Čaute chalani. A proste to auto vôbec nedáva o sebe vedieť, že ideš takou rýchlosťou a preto je to aj nebezpečné, že jednoducho ty sa rozgúľaš po obchvate, po diaľnici a... Kdekoľvek vlastne, áno, lebo s týmto autom chodíš s rýchlosťami do 150, máš pocit, že vlastne len sa tak ako kotúľaš. A toto auto s tými svojimi parametrami, že 250 je maximálka, pre druhý najvýkonnejší dieselový variant, to tak ani možno nešokuje. BMW robí tie najukrutnejšie turbodiesle už povedzme 20 ročia. Ale že z 0 na 100 takéto auto ide za 5,3 sekundy, to je jaký skrat. To je normálne, že šúpa do hlavy. A teraz toto auto sa ani od BMW nesnaží tváriť ako nejaká extra verzia, veď oni nad týmto majú M5 150 diesel alebo M5 ešte. Takže dohromady aj s Active hybridom 11 rôznych motorických verzií. Išli aj opačným smerom, ponúkli pre Boha, ešte donedávna som si tak vravel, že či je 520 na diesel so štvorvalcom dieselovým taká ako vhodná verzia. A oni už majú aj 518, tam má 143 koní. 518 robili len benzínovú, kedysi dávno, ešte E34 si spomínam, ale aby mohli mať ten celkový priemer tých exhalátov emisí CO2 veľmi dobrý, tak prosto aj tá 143 koňová 518D podľa BMW štandardov vraj spĺňa tie základné požiadavky mobility. Niekomu to naozaj bude stačiť, niekto nepotrebuje ukrutné zrýchlenie z 0 na 100 niekde okolo 5 sekúnd. Ale niekto potrebuje sadnúť v tom tichu, v tom komforte sa odviesť do roboty, naspäť, prípadne niekam pracovne. To je všetko, čo potrebuje. To auto ťa reprezentuje bez ohľadu na to, či máš dvojválec Trabantu potom, alebo teda ten ukrutný 8-válec. No neboj sa, teraz si do teba kopnú v diskusii. Tí, čo nemôžu zniesť to, že BMW chystá trojvalce preplnené vodkami 1,5 litre, vieš? Ja sám musím povedať, že mám s tým psychický problém, že takéto auto, alebo v podstate BMW vôbec by malo mať nejaký trojvalec. Ale vieš, označenie vzadu na štítku na kapote bude úplne v poriadku. Tam bude napísaných nejaké 523i podľa mňa, alebo tak. Áno, lebo výkonovo to bude zodpovedať tomu, čo bola kedysi 2,5, 523. Áno, ale už verím tomu, že 90% zákazníkov BMW si to nevšimne, nebude to nikdy riešiť. To je presne ako tá naša stará diskusia o tom, že 80% amikov si myslí, že jednotka je predokolka. Ani nevie, že je vlastne, áno. Čiže 90% ľudí alebo 80% vôbec nebude riešiť trojválec, šesťválec. Jasné. Pre nich je to číslo. A petrolheadi si kúpia tie poriadne valce, hej? Čiže keď nie 6, tak teda 8.
lebo to myslím, že v tej 5-ke naďalej zostane. Inú vec by som sa ťa rád opýtal, ako jeden z dôvodov, prečo máme toto auto na test, je to, že toto je faceliftová, čiže modernizovaná verzia, ktorá prišla na trh v septembri 2013. My sa nikam neponáhľame, pravda, v Top Speede, máme čas. Dobré veci môžu dozrieť. Áno, a druhá vec, to, že je to kombi, čo povieš? A čo by si vybral z typov karosérie? Neriešme motor, výbavu a podobne. Ja ako rodine založený typ, už by som si samozrejme vybral Touring. Musím jednu vec vyzdvihnúť a v podstate prémiové automobilky to už robia veľmi dlho. Oni neskočili na tú lacnú hru, ktorú hrá napríklad Škodovka, že snažia sa ťa omámiť objemom batoženého priestoru, keďže je to kombi. I keď 560 litrov vôbec nie je málo. Neviem, moje auto má 2000, takže neviem povedať. Ale ty máš autobus, to je troškučku rozdiel. To je iné. Ale mimochodom Toyota Previa, aby sa vedelo. No? Chcem tým povedať len to, že je to veľmi praktické auto, to znamená, otvoríš tie piaté dvere, máš perfektne rovnú podlahu, čiže čokoľvek vieš pekne vsunúť dnu a zase vyťahnuť von. Máš dva v podstate levely alebo dve úrovne toho batoženého priestoru, čiže aj nejaký ten notebook alebo niečo cenejšie bude si šupnúť do druhej priečky, teda na nutre poschodie. Toto sa mi páči, tento smer, že nehráme sa na litre, nebucháme sa doprv, že proste máme najväčší kufor. Na čo ti je ten najväčší kufor, keď ho nevieš využiť? Áno. V každom prípade ten kombík, veľmi praktické funkcie, neviem, či je to štandard napríklad už teraz u BMW, že stlačíš tlačítko a auto ti vlastne piate dvere sa ti pekne zatvoria. To je, ale čo štandardom nie je ten Comfort Access, ako som na začiatku spomenul, že prídeš nohou, machneš popod zadný nárazník a väčšinou na prvý krát sa to podarí otvoriť. Výborná vec, si predstav, že vonku je úplne hnusne škaredo, ty máš ťažké tašky, nemusíš ich položiť na špinavú zem, ale rovno krásne do kufra, perfektné. Funguje to totiž tak, že neotvorí ti takto kufor mávaním nohou popod neho hocikto, alebo keď tam prebehne mačka, že ti to furt otvorí. Musíš stať blízko a kľúčik mať vo vrecku, ak je kľúčik v aute, neotvoríš tie dvere. Alebo niekto veľmi blízko teba musí byť, vieš. Nedá mi neosoliť to trošičku, máme tu ten v podstate systém aktívnej premeny tých jazdných režimov. 8-stupňová automatická prevodovka zamatová, dokonalá, najlepšia. A v podstate tých 630 Nm není problém, aj o 3-4 stupne auto podradí a ideme kilo, neviem koľko. Ideme kilo. To sa tak zbiera, že to je neuveriteľné. Vieš, ten tlak a ťah, ktorý to auto vyvinie, je úžasný a stále proste aj pri tom kile nie je ten aerodynamický hluk v aute natoľko vysoký, aby si povedal, že musíš zvyšovať hlas, alebo je to... Hovorme kilo plus, dobre, keď chceš byť taký ako, lebo pri kile v podstate dnes nehučí skoro žiadne auto, áno, ale my máme navyše zimné pneumatiky a už by tam mohli byť letné. Na čokoľvek sa v tomto aute pozriem, dokonalé je to. Ako, možno som naozaj trochu BMW fanúšik, alebo trochu viac, ale určite nie som BMW fanatik. To by som rád podotkol, že prosto fanatizmus a byť fanúšikom je niečo diametrálne odlišné a ja som schopný BMW okritizovať. P35 Diesel Touring X-Drive. Základ, čo myslíš? 40. OK, ešte raz. Toto hru sme už hrali, pamätáš? 50. A OK, ešte raz. Máme so základné verzie? Áno. A ešte raz. Vážne? Počkaj, ja mám fakt déjà vu teraz. Ale to sme boli v nejakom inom aute, mám pocit, že Mercedes CLA. Hej. Takže dobre, ešte raz. 65. Áno, trefa. 64 700. Stojí základná verzia P35 Diesel Touring X-Drive. Ale dobre, veď je to 313 koňový, 630 Nm 6-valec, pre Boha. Áno, rozmýšľam. Či by si to kúpil, hej? Dvojizbový byt, alebo BMW 5, dobre, môže byť, toto by som si zobral. Ale teda toto auto až tak veľa výbavy nemá. To dokonca nemala vyhrievané sedačky, ale to teraz na margo jednej veci. Je to otázka konfigurácie, nie toho, že toto auto neponúka. Celkovo toto auto výbavou je taký lepší štandard, by som povedal. Áno, tu chýba mnoho funkcií, o ktorých sa veľmi nechcem ani baviť, že vlastne mám tu len head-up display z takýchto vymožeností, ale nie je tu nočné videnie, nie je tu aktívny tempomat, nie je tu systém kontroly jazdných pruhov a vlastne aktívneho dodržiania vzdialenosti pred. Prosto chýba veľa vecí ešte, ale už teraz je to moc fajn. My sme rozmaznaní z toho, čo nám ponúka vždy na test, že nočné videnie, bez toho nechcem auto, fuj. Ale pritom si zober, že čo tu nie je, čo by si nutne potreboval pre život.
tak ako mám čelné sklo, nefúka mi do tváre, neprší na mňa. Áno, brzdový pedál. 4 kolesa. Dokážem s tým jazdiť. No, Takže vlastne chcem povedať len, že toto auto prináša niektoré veci, lebo je to modernizovaná verzia, ktoré doteraz BMW vlastne tiež chcelo za príplatok, ale v tej druhej fáze, jak to auto vylepšili a vychytali na tých drobných nôžkach, ešte aj ponúknú viac, aby to bolo také podmanivejšie. Napríklad aj iDrive. Nie je takýto profesionál s tou dotykovou ploškou, kde môžeš teda čmárať, písať, čiže spisovateľský iDrive, ten je za príplatok, ale ten základný bežný, ktorý ti tiež prinesie ohromné množstvo informácií a všetko zhutnené, veľmi prehľadné a také logické tuná, je štandardom. A obrazovku máš stále takúto veľkú, alebo... Myslím, že je menšia pre tú verziu jednoduchšiu, ale to až taký problém nebude. Táto má mimochodom 10,4 palca, ak sa nemýlim, takže ak nie je úplným kráľom, tak je to minimálne vicekráľom. Spotrebou sa to auto nedostalo na tú úroveň, ako by sme mohli čakať, respektíve ako by si želal výrobca, aby to bolo, lebo oni by predpokladali, že napriek tomu, že auto váži prakticky 2 tony a má pohon oboch náprav, že vraj dokáže chodiť za 6,2 litra. Ja nepochybujem o tom, že BMW vyrába najlepšie turbodizlové a aj benzínové motory na svete. Majú toľko ocenení, vážne, majú toľko ocenení motor roka ako nikto. A sú aj najúspornejší, povedzme, ale toto je naozaj, že v takom režime si neviem predstaviť, ako by auto mohlo jazdiť. Naša testovacia trasa, ktorá má 90 km a 30 je mesto, mimo mesto a diaľnica, 8,1 sme tam dosiahli. To nie je zle. Stále fajn, takéto dynamické parametre, veď páne Bože. Nehovoriac o tom, že ten podvozok, ako sme deklarovali na všetkých tých 3 predošlých verziách, čo sme sa testovali sedanov, ja už nemám dôvod s tým kombikom tu teraz nejako kmasať to v zátačkách tu nakladať, lebo v tomto aute si chcem extra užiť inú funkciu. Základom tento gombík na prepínanie medzi EcoPro režimom, komfortom alebo sportom máš v každej jednej verzii. Keď máš verziu s príplatkovým DDC systémom, čiže Dynamic Damper Control s aktívnym riadením, tak máš aj funkciu Comfort Plus alebo Sport Plus. V tejto verzii špeciálne ešte zmekne a splavnie. No bodaj by nie. Je ľahšie riadenie a to auto fakt je komfortom na úrovni 7, by som povedal. A to v peťke v Touringu, áno. Čiže sú to také praktickosti, ako môžeš mať to automatické vyklapacie zadné oko, čiže to auto môže mať oko od výrobcu, nemusíš tam dodatočne nič dávať, domontovať a homologovať. A hlavne ho nevidno stále a ani netrčí, prosto nehyzdí ten zadok auta. Celkovo veľmi štýlovo, elegantné, aby to nebolo také, že keď chodíš do práce na sedane, tak si top level manažer, ale keď dojdeš na 5 Touringu, tak v momente vyzeráš jak nejaký záhradkár. Tam vozí krabice. Proste naozaj veľmi, veľmi pekné a hlavne to odlučne, ja stále nevychádzam z ľudí, že my ideme po diaľnici, išli sme aj po rozbitých cestách, aj podvozkovo, aj aerodynamicky je totálne potlačený na minimum, takže na čo by si kúpoval tú 7 vôbec? Toto si taký tatko, manažer, že proste do roboty cesty, že je to auto 2 tvári a na toto tu sedí úplne, že dokonale. Je len veľmi málo motorických verzií, ktoré by som v 5 asi nechcel mať. Nevravím, že by som ju nezniesol so štvorvalcom, celkom v pohode aj s dieselovým, aj s benzínovým, ale tomuto autu patrí 6-valec. To, že BMW označuje všetky motory Twin Power Turbo, neznamená, že každý z nich má 2 turba. Ale tento konkrétne tie 2 turba má menšie a väčšie. A práve vďaka tomu tá klada Nm od 1400 až po tuším 4000 otáčok je v jednom kúse 630 Nm. A určite by to vedelo byť aj viac, ale tu treba dodržiavať tú Euro 6 normu. Pozri sa, dá sa držať na úzde s týmto autom. Nemusíš chodiť ako divá svinia napriek tomu, že ja neviem, na 200 si snad za 14-15 sekúnd pri podlahe. Prosto nemusíš. Dá sa to. Napriek týmto všetkým kvalitám tých manuálov, ktorými BMW je známe, alebo bolo známe, ak by bola možnosť, kúpil by si ho do tohto auta? Nie, do tohto nie. Ako kupoval, napríklad ľúto, že M5 nie je s manuálom. Áno, na našom trhu, len v Amerike. Čo je dosť divné. M550 diesel by som možno s manuálom chcel, i keď by som si nevedel predstaviť pre tých 740 Nm, aký by musel byť, aby mu neukrutilo krk, hej? A tá spojka, koľkokrát by si ju menil za rok, aby to také krutometre vydržalo. Ale napríklad,
keď tento automat ponúka ešte takúto funkciu Auto Hold, čo je mimochodom jeden z tých 5 krokov toho môjho akože obľúbeného nastavenia auta, že ty dojdeš na križovatku, zastavíš, keď zabrzdíš a pustíš brzdu a auto krásne stojí zabrzdené. A brnkneš do plynu a ide to. Perfektná funkcia, tiež nie je žiadna novinka pre toto auto, BMW to ponúka snáď 5 rokov, ale ja sa strašne teším, že ju tu majú, že ju ponúkajú a teda už to má pár iných výrobcov. Perfektná vec Auto Hold. Len divné je, že za každým si to musíš, tak ako O to mi tak lezie na nervy, že najväčšou výčitkou okrem ceny na toto auto podľa mňa je, že ty za každým, keď sadneš do auta, tak si ho musíš navoliť, lebo jednu z vecí, ktorú som z tých 5 krokov pomenal, bolo, alebo teda je aj to, že to auto za každým, keď naštartuješ, je v režime komfort. Kedysi sa volal normál, čiže podvozok nastavený nejako tak neutrálne riadenie, neutrálne, čo sa týka akože toho prúženia a podobne. Ale napríklad ja od pondelka do piatku, keď chodím do práce alebo niekam, ja neviem, na stretnutia, nemám dôvod klatiť, keď nemeškám, že musím pridávať a ja chcem jazdiť v režime Eco Pro. A ja ho tu za každý musím naklikať. Čiže okrem tých všetkých vecí si musím pamätať, že vlastne ja chcem chodiť na úsporu, takže Eco Pro režim. Za každým, keď naštartuješ, aj keď o 10 minút znova prídeš do auta. Rovnako Auto Hold funkcia. Ja by som bol strašne rád, že v tom palubáku si nastavím môj obľúbený setup toho auta, naklikám to tam všetko a vždy bude také. Lebo určite nebudem mať problém si spomenúť na to, že teraz chcem nakladať. Bum do režimu Sport Plus a pre neho tiež môžeš nastaviť, či sa má zmeniť len parametrický motor alebo aj podvozok a podobne. Každý jeden kľúč od auta má svoje vlastné nastavenia, to znamená, že otvoril by si ty, otvorila by si teda manželka a to auto by sa automaticky... Ako toto auto má takéto funkcie. Ale prečo? Ty nastavenia tu môžu mať, ale toto neviem prečo. Ty napríklad v tých kľúčoch môžeš mať to, ako budú sedačky nastavené, ako bude obľúbená radiostanica, čo sú veci v navigácii, tvoje obľúbené, ja neviem, aj sparovanie s mobilom a to všetko to tam vieš mať. Ale prečo nie toto? Ja neviem. Nedostatky, alebo teda moje výčitky pre toto auto sú vysoká cena, ukrutne, a to základná verzia za 65, ako dostávaš skvelý kus auta naozaj a ešte ho vybaviť tak, ako by sa ti páčil, minimálne ďalších 15, čiže bavíme sa o aute za 80. Není problém prekočiť kilečko s týmto autom, hej, za cenu. Druhá vec je teda tú permanentnú nutnosť nastavovať ako v lietadle všetky parametre, overovať s vežou, aby si mohol vôbec vyraziť. A tretia vec, že tá spotreba naozaj nie je taká, ako deklaruje výrobca a teda je to skoro 2-litrový rozdiel na 100, áno. Tento test aj Touring verzie len potvrdil to, čo som si myslel hneď pri prvom kontakte s P35i F10 pred tými 3-4 rokmi. Toto je najlepšie auto na svete stále. Pokiaľ nevyžadujete vyslovene offroaderské jazdné schopnosti, pokiaľ nepotrebujete voziť viac než 4 ľudí, pokiaľ nepotrebujete super športový podvozok, lebo sem tam idete na nejaké, povedzme, na preteky alebo na Slovakia Ring, všetky ostatné parametre dennej použiteľnosti, úspory, efektivity, komfortu, prosto menuj ďalšie veci, všetko ostatné sú v tej peťke tak dobre sklobené, aj s tými jazdnými vlastnosťami, tiež športovými, dôraz na dynamiku a keď som sa hrabal trošičku v cenníku, v tých príplatkoch a možnostiach, to sa ti točí hlava. Neviem si predstaviť, nakonfigurovať toto auto pre seba. Nevadilo by mi, že auto bude o 100 kg ťažšie. Vďaka výbave, mal by som to na salame. Ale ak by som mal ten rozpočet obmedzený, ale nejako zaujímavo, že povedzme fakt na tých 80-85 tisíc, ja by som nad tým musel asi maturovať snáď aj týždeň, kým by som sa k tej mojej správnej konfigurácii dostal, pretože ten cenník je na 22 stranách dohromady. 20. No áno, a celkovo vlastne z nich povinná výbava, alebo teda štandardná výbava, ktorá nie je vôbec biedná a smiešná, čiže hovoriť o BMW, že sociálka, nie je v celkom prípade BMW Rado 5 ako na mieste, vôbec nie, v prípade tej faceliftovej verzie. Ten je na tuším 4, takže ostáva 18. Úvodná strana, záver strana, čiže to je na 16 si zostal. A to všetko je možnosti.